Sme mužská spevácka skupina folklórnej skupiny Hora z Rejdovej. Môžeme si povedať, kde Rejdová je? Susedíme s Telgártom pod Kráľovou Hoľou. Ja sa volám Michal Močer, som služobný najstarší, mám 70 rokov. A najmladší zo súboru sú tuto a títo za mňou. 1, 2, 3. Tí sú len o 50 rokov mladší, ako ja. Nevedia robiť s tabletom, tak chodia do súboru. Kroje máte odkiaľ? Sú to také archívne kúsky? Kroje, toto je starší, ak mi dvaja do jedna. A je toto tu. Tento má 120 rokov. V tom sa ženil môj starý otec. Tu je aj meno. Takže to má ozajstnú historickú hodnotu. No, to určite má to. Rejdovci zdravia, zem spieva! A Ľuboš Kostelný dnes večer naposledy. Ako Indiana Jones mierí do drsných hôr Gemera do Rejdovej, aby tu objavil poklad. Zlato v hrdlách miestnych chlapov. Keď sa povie folklór, tak si väčšina z nás predstaví najmä hudbu, spev a tanec. Ale folklór má o mnoho širší význam. Obsahuje v sebe naše zvyky, naše tradície, pôvodné remeslá. Mať rád folklór znamená pestovať si pamäť. A v Rejdovej, kam sme zavítali teraz, si túto pamäť pestujú naozaj dôsledne. A ja sa teraz vydám za mužskou speváckou skupinou Hora z Rejdovej. Ste všetci? Nie. Nie, tak nás je a kto? Nás je 50. Toto je polovica, je to ženy. Ste ženy, hej. A prečo ste rozdelení? No tam my nie sme rozdelení, to len teraz sme sa tak dali dokopy ako chlapi, s väčšou odvahou ako ženy. A ženy sa tiež prihlásili, alebo nie? Pôjdu na rok, tie tam pôjdu ihrať. Hora je symbol. Okrem toho, že je to drevo, je to taký pojem, s ktorým sa človek musí žiť. Drevo a hora, les, ktoré nás obklopuje a medzi ktorými žijeme 50 a viac rokov. Hora je náš život. V hore sme vyrastali ako deti, ako mládež, no a skončili sme už ako dospelí chlapi. Súbor existuje už od roku 1933, takže tí... Od 1933? No, takže tí vystúpení... Treba sa neboli. Traja, štyria, piati z nás sa zaoberajú výrobou ručne strúhaných šingľov. Ale už na krásnu vodku už nedajú teraz. Tak. Každá strecha bola ešte pred 50 a viac rokmi pokrytá práve šingľom a každý šikovný gazda si to dokázal urobiť práve sám. Je to doslova do písmena fortiel. Na jeden štvrcový meter treba 50-55 kusov. Cena je dohodou, alebo podľa toho, aký je dobrý kamarát. Patríme síce do východoslovenského kraja, ale aj zvykmi, aj folklórom a hlavne týmto našim prejavom muzikou a spevom inklinujeme viac ku Hore Hroniu. A vlastne každý, kto je tu dookola, tak sme všetko rodina. Ctíte rodinu a tradície, hej? Tak rodina určite. Ešte máme ten dobrý vzťah. Tak. Keď som počal chodiť po tom svete. Oni keď spustili, tak sa začal ten kultúrny dom triasť celý normálne. Akože to bol taká sila. To si ešte nepočuli ženy. Počal chodiť
Folklórna skupina Hôra z Rejdovej. Úžasné, nielen vo vašej obci, ale v celom regióne je viac hlas, ktorý je tým úžasný, že či basy, či baritóny, či tenory si dokážu nájsť uprostred piesne tú svoju časť, kde môžu vyniknúť a dohromady je to naozaj potom zážitok z vás všetkých. A ešte potleskom sa pripojilo naše obecenstvo a urobilo z tej druhej piesne už takú tanečnú. Vy ste pekne dodržali rytmus, počkali pri dýchu, aby ste nastúpili do toho tempa a vzniklo čosi nové, čo možno som nepoznal doteraz vo vašom speve. Ďakujem. Ja okrem naozaj veľmi razovitého spevu a tvorby tých dvojhlasov, či to už hornej alebo spodnej tercie, ja chcem vyzvinúť vašu výtvarnú stránku, vaše oblečenie. Ste tak, ako ste tu dnes oblečení, verím, že to je tak stále a môžete byť vzorom pre mnohé folklórne skupiny, ktoré sa snažia kroje unizonovať a robiť rovnaké všetky lajblíky, všetky gáte alebo nohavice. Dokonca vidíme aj obu na pravej strane, myslím si, že typickú pre túto oblasť a túto obec. To sú kapce. Kapce, to sú kapce, áno. No tie kapce majú možno 100 rokov. A toto, čo ja mám na sebe, ten kožuštek, ten má 120 paráda, rokov. Klobúk dole. A to je výnimočné práve vo vašej skupine. A ten vzor nikdy v živote nerobte nijak inak, len takýmto spôsobom, ako ste to dnes prišli ukázať a ako ste sa aj poobliekali. Takže za to vám patrí veľký potlesk. Ďakujem. Ako ste spokojní s vystúpením? O tom, či sme spievali dobre, alebo nie, rozhodne porota. Ale my sme do toho dali všetko, čo vieme. Ale porota vás hodnotila podľa mňa výborne. No, necháme sa prekvapiť.